lebo naozaj tie kamery sú už všade, človek nikde nemá súkromie. No. Veď keď krádne, tak nechce byť pri tom. Samozrejme. Naozaj súkromie nám chýba všetkým a keď vyšlo najavo, že za Obamu prezidenta, že nás sledujú všetkých teda amerických občanov, že každý, kto má Facebook, kto má kameru v laptope, takže je sledovaný. A bol taký vtip, že prišiel Obama do predškolského zariadenia a ten 5-ročný chlapec mu, ktorým tam sedel, povedal: "Ocko mi povedal, že nás všetkých sledujete online." A Obama sa na neho pozrel a povedal: "To nie je tvoj ocko." To je krásny. No nech sa páči. Ježe, za euro, banán, laptop. Ja som čítal, za euro sa byty tu predávali. Pozor. Aj darovávali. No, to amatéri za banán. A tu som si predstavil, že keď tu značkové na banán sa to nedá prišiť. To je blbosť. Som sa, pre istotu som sa opýtal. Zabudneš. Ako povedal pán Leško, že dnes sú kamery všade, fakt, aj tu.